Ahoj, vítam ťa pri novom videu. Hyundai Ioniq 6 mám už presne 1 rok a mám najazdených 65 000 km. Niektorí si možno vyberáte nové auto, zhodnotíme si teda klady a zápory tohto auta, čo sa mi za ten rok používania zapáčilo alebo čo mi naopak vadilo. Nové auto som si vybral pred rokom v lete. Pôvodne som chcel facelift Kia EV6, ale keď som zistil, že vlastne neexistuje a bude až rok, tak som sa po skúšobnej jazde na Hyundai Ioniq 6 rozhodol, že si kúpim 6-ku. Auto bolo u predajcu na sklade ako predvádzačka, malo 3 mesiace a najazdených 4000 km. Bolo v konfigurácii štvorkolka a obsahovalo aj dva príplatkové balíky na strešné okno a potom digitálne spätné zrkadla. Tieto príplatky som samozrejme nepotreboval, ale keď už tam boli, tak som to akceptoval. Dizajn Ioniqu 6 je veľmi kontroverzný, niektorým sa veľmi páči, iným zase nie. Mne sa dizajn Ioniqu zapáčil veľmi až po podpise zmluvy. Auto som nekúpal kvôli dizajnu, ale mal som nejaké požiadavky, tými boli ventilované sedačky, Matrix svetlomety, head-up display, V2L zásuvka a hlavnou požiadavkou bolo čo najrýchlejšie nabíjanie a čo najvyššia efektivita pohonu. Toto môžem po roku potvrdiť, kombinácia vysokej efektivity, tá je na úrovni Tesla Model 3 a špičkové nabíjanie, to je zabezpečené 800V systémom EGMP, tie robia v tejto cene zo 6-ky jedinečný stroj. Tieto kvality sa už viackrát ukázali pri veľkých diaľkových trasách na čas. Kapacita akumulátora je štandardná v tejto kategórii okolo 77 kWh, využiteľných na jazdu je 74,5 kWh. Samozrejme sú občas úseky, kedy by sa mi pár kWh viac zišlo, ale väčšiu 84 kWh baterku dostane Ioniq 6 až o rok pri facelifte. Vysoká efektivita pohonu je zabezpečená hlavne koeficientom odporu vzduchu CX021. Toto robí z auta jedno z najaerodynamickejších sériových aut na svete. Body tu vývojári naháňali pri každom detaile, ako sú napríklad tie digitálne späťáky. Tie spravia na trase 5-6% oproti autu bez. Ďalšie percenta získavajú detaily ako zatváracie predné klapky. Reálne sú tu aj prieduchy vzduchu ku kolesám a podobne. Auto je postavené na 800V platforme EGMP, tá je už na trhu 3 roky. Auto teda z 10 na 80% nabije za 18 minút, niekedy za 17, v silných mrazoch za 20. Samozrejmosťou je automatický predohrev akumulátora s zadaním nabíjačky. Manuálny predohrev tu zatiaľ neexistuje, ten dostávajú až facelifty z CCNC. Veľkou výhodou EGMP je veľmi silná krivka vo vyšších percentách. Auto pri 60% bežne nabíja 230 kW a aj okolo 80% si drží výkon okolo 120 až 150 kW. Auto má podporu V2L cez adaptér, ten sa dáva do nabíjacieho portu a integrovaná je pod sedadlami aj 230 V zásuvka, ktorá má 16 A. Často kritizované výmeny kvapaliny batérie pri korejských autách pri 60 000 km a krátke 15 000 intervaly sú už pri Ioniq 6 minulosťou. 6 má naplánovanú výmenu kvapalinu až po 200 000 km. Servisné intervaly sú 30 000 km a stojí okolo 200 eur. Toto mi veľmi vyhovuje, aby sa mi aspoň každých 30 000 niekto pozrel na auto na zdviháku. Predstavme si teraz exteriér auta. Dizajnový jazyk sa nesie v znamení pixelov, ktoré sú tu od Ioniq 5. Zakomponované sú v každom detaile auta. Prednú aj zadnú časť teda veľmi oživujú a vyzerá to veľmi dobre. Na auto som si dal ešte doplnkové dekoračné lišty, tie som dával na boky a dozadu. Tieto sú ako originálne príslušenstvo. Z kolizných systémov auto obsahuje 5 radarov, okrem teda toho jedného predného má 4 v rohoch auta. Auto tým pádom reaguje napríklad na objekty v pohybe, keď vycúvávate spoza aut a nemáte žiadny výhľad. Ako pri iných autách sú tu samozrejmosťou ultrazvukové senzory, radary aj ultrazvuky sú napojené na núdzové brzdenie. Tým sa dokonale napríklad chránia narazníky pri parkovaní v zlých podmienkách alebo pri nepozornosti. Toto mi už viackrát za ten rok pomohlo. Po výbave auta je 360 stupňová kamera, tá je slušná, ale skôr taká priemerná. Nechýba teda predná kamera v narazníku. Parkovanie aj cúvanie, teda cez kamery je úplne v pohode. Auto má Matrix svetlomety, ktoré nemajú síce toľko pixelov a nedosahujú kvality koncernu Volkswagen, ale sú pre mňa dostatočné. Čo sa týka predného odkladacieho priestoru Frank, tak ten je vo verzii s pohonom všetkých 4 kolies dosť tipný a má iba provizorných 15 litrov. Používam ho teda len na odloženie nejakých káblov a náradia, V2L redukcie, štartera a podobne. Samozrejme hodil by sa sem väčší Frank, ale za ten rok mi nejako veľmi nechýbal.
Otváracie strešné okno sa dá vysunúť celé, potom v druhom režime sa dá zdvihnúť len zadná časť, čo je vhodné pri vyššej rýchlosti. Samozrejme dá sa elektricky zatiahnuť, to sa hodí najmä v lete, keď slnko pečie do auta. Presúme sa teraz do interiéru. Ľudia sa ma často pýtajú, aké sú digitálne spätné zrkadlá. Samozrejme dá sa bez nich žiť, majú svoje výhody aj nevýhody. Obraz je jasný a čistý aj v zlých podmienkach, ako je napríklad hustý dážď alebo sneženie. Výhodou je, že aj spolujazdec vidí ten istý obraz ako ja. Indikácia mŕtvého uhla je integrovaná. Nevýhoda je len pri niektorých typoch prijazdoch alebo v garáži, tam by som uvítal väčší záber do mŕtvého uhla. Pri cúvaní sa obraz kamery automaticky rozšíri, preto by som prijal softvérovú úpravu, ktorá by aj pri jazde zobrazila časť mŕtvého uhla z tých dát, ktoré sú tam pri cúvaní k dispozícii. Samotný interiér auta je veľmi priestranný a prakticky so spustou odkladacích priestorov, ako na dverách, tak aj v stredovej konzole. Dizajnovo je veľmi atypický, ale je veľmi pekne zladený. Predné sedadlá sú obe elektrické s relaxačnou funkciou, pohodlne sa teda dá na nich vyspať aj pri tripoch do 3 dní. Predné sú takisto ventilované, ale nemajú masáž. Z nevýhod sa dá spomenúť, že sedák by mohol byť trochu dlhší. Pozrime sa teraz na riadenie auta na displeje. Volant je dvojramenný s fyzickými tlačidlami. Za volantom nechybajú rekuperačné pádla, tie sú pri korejských autách klasicky vynikajúce. Umožňujú 4 úrovne rekuperácie od 0 do 3. Také isté 4 stupne s režimom auto. To znamená, že keď aj nemáte zapnutý tempomat, tak automaticky auto cez radar dobrzďuje podľa objektov, ktoré sú pred autom. Nechýba tu ani režim iPedal na riadenie jedným pedálom. Pri podržaní páčky sa dá s autom brzdiť. Preto ak si veľa ľudí vychvaľuje jazdenie na jeden pedál, tak ja si zas pochvaľujem jazdenie na 0 pedálov. Jazdenie bez pedálov je možné vďaka rekuperačným páčkam a systému Open Pilot od Koma AI. Keď som mu spomenul Koma 3X, tak tento systém nahradí udržiavanie pruhov, ktoré je v aute a odstráni väčšinu pípaní, napríklad na prekročenie pruhu. Po kúpe je Ioniq veľmi upípané auto, preto som hneď odstránil nepríjemné pípanie VS pri cúvaní, hlasné pípanie pri zatváraní kufra a podobne. Otravne naimplementované pípanie prekročenia rýchlosti ISA, ktoré zavádzajú regulácie, sa dá už novým softverom vypnúť jednoducho na podržanie tlačidla. Keď sme pri softveri, auto má okrem OTA update infotainmentu už aj OPTA updaty na všetky jednotky auta. Infotainment je triedy Gen 5 Wide, ten prišiel na trh v roku 2020, akurát tu má väčší displej. Toto je najväčšia slabina tohto auta, keď už výrobca na nových iných modeloch ponúka nový infotainment CCNC. Infotainment niekedy pôsobí pomaly a nedorobene. Napríklad po štarte núti stále potvrdzovať šoféra, rozhodne by sa mu mohol výrobca viac softverov povenovať, aby bol svižnejší, intuitívnejší a hlavne dorobiť nevyhnutné funkcie pre EV. Vstávané plánovanie trás začína byť po poslednom update konečne veľmi použiteľné, ale z nelogických dôvodov plánuje príchod na nabíjačku s 20% a tento limit sa nedá nastaviť. Takisto mi chýba, že navigácia nezobrazuje odhadované percentá, ktoré sú viditeľné stále, ale treba na úseku niekedy aj 10 krát rozklikávať ručne, keď si chcem pozrieť stav percent a podľa toho upraviť rýchlosť. Takže nejaký ďalší update to ešte určite znesie. Do auta by sa hodilo dať aj manuálny predohrev akumulátora, ako má už infotainment CCNC. Ak to zhrnem, tak infotainment je vhodný hlavne na základné plánovanie, offline mapy, nastavenie klimatizácie. Veľkou výhodou je podpora Android Auto a Apple CarPlay, ktorá je ale iba cez kábel. Konečne sa mi ale podarilo nájsť miniatúrny adaptér tretej strany, ktorý funguje spoľahlivo a kvalitne. Na trasách sa teda väčšinou navigujem cez Waze. Veľmi sa mi páči, že si viem popri Waze nechať zapnutý aj postranný panel so stavom nabíjačiek. Tam vidím po celý čas, ako sa blížim k nabíjačke, ako sa uvoľňujú jednotlivé stojany, pred koľkatými minútami sa nabíjalo na posledných dvoch stojanov, alebo koľko minút tam bežia relácie. V každom prípade aj so vstavaným infotainmentom vedia skúsenejší používatelia pracovať veľmi slušne. To potvrdilo aj náš extrémny výlet do Norska, kde akurát vtedy udrela 30-ročná severoatlantická búrka. Tam aj pri dovolenkách sa mi osvedčilo, že si viem nastavenej navigácii zapnúť panel s najbližšími odpočívadlami na ceste,
Pri odpočívadlách vidím aj, aké služby ponúkajú, či sú tam napríklad záchody, jedlo alebo nejaká nabíjačka. Displej za volantom aj head-up displej obsahuje všetky potrebné informácie. Jedine, čo mi na displeji chýba, je teplota akumulátora. Ako skúsený používateľ by som uvítal aj nejakú voľbu rozšíreného zobrazenia. Na to, aké sú displeje veľké, tak by som uvítal viac informácií. Napríklad pri animácii pohonu by sa mohli zobrazovať otáčky predného a zadného motora a ich teplot a podobne. Na šeske sa mi veľmi páči aj efektivita tepelného čerpadla. Ako ste videli už na diagnostikách z Norska, tak IONIQ 6 má menšiu spotrebu ako Kia V6 pri vykurovaní interiéru. V klimatizácii samozrejme nechybajú aj rôzne voľby ako automatické zapnutie vnútorného obehu pri tuneloch alebo pri ostrekovaní predného skla. Takisto je tu voliteľné automatické odvlhčovanie alebo odhlnenie interiéru. Poďme na konektory. V prednej časti je štandardný 12V konektor, potom je tam dátový USB-A pre CarPlay. V odkladacej prehradke sú dva USB-C konektory a takisto zadní pasažieri majú v stredovej konzole 2x USB-C. Vzadu pod zadnou lavicou je teda plnohodnotná 230V zásuvka, tá má výkon až 3,6 kW a má čistý sínus. Dajú sa teda s ňou napájať ľubovoľné spotrebiče. Ako som už spomínal, tak 230V je dostupných aj cez V2L adaptér, ktorý sa pripája do nabíjacieho konektora. Ten vlastne funguje aj pri vypnutom aute. Potom IONIQ 6 nemá napríklad v kufri 12V zásuvku, ktorú tam napríklad Kia EV6 má. Zadní pasažieri majú vzadu kráľovské miesto na nohy. Čo sa týka výšky, tak na hlavu to tam pre ľudí nad 185 cm veľmi nie. Už som tam viezol 3 hodiny provizorne dvojmetrového brata, ale ten sa musel na sedadle trochu zosunúť a prežil. Na dlhé jazdy to tam teda samozrejme nie je pre takýchto ľudí vhodné. Páči sa mi aj vzadu množstvo odkladacích priestorov na zadných dverách. Tie využijam aj ja na svojich tripoch, keď spím v zadnej časti auta. Celkovo interiér pôsobí luxusne, aj keď je jednoduchý. Auto má takisto ambientné osvetlenie, na dverách sú až dva rady osvetlenia. Oba môžu mať nezávislú farbu a jas, s možnosťou naviazania na jazdný režim alebo automatické regulácie jasu. Stropné osvetlenie interiéru je komplexnejšie, dá sa ovládať tlačidlami alebo mávnutím bezdotykovo. V prednej časti na strope je aj decentné LED osvetlenie v tvare U, ako aj plnohodnotné silné bodové osvetlenie pre každého pasažiera. Poďme teda na kufor. Neveľmi sa mi páči, že zadné sedačky sa nedajú sklopiť z priestoru od pasažierov, ale treba ich sklápať cez stiahla v kufri. Kufor je typu sedán, je tam teda malý vstupný otvor. Viac by sa mi páčilo, kebyže má typu liftback, ako má napríklad BMW i4. Celkovo je ale pri takmer 5-metrovom aute kufor na veľkosť dostatočný, je skôr situovaný do dĺžky a zatiaľ nás odviezol bez problémov na všetky naše dovolenky. Čo sa týka pohonu, tak mám verziu AVD s pohonom oboch náprav. Na stovku auto zrýchli za 5,1 sekundy. Prvé momenty, keď som si ho kúpil, tak mi chýbal ten kopanec, aký malo napríklad Kia Eniro, alebo ako má napríklad EV6. To sa vyriešilo režimom Custom My Drive. V tomto režime mám nastavený trvalý pohon oboch náprav a maximálne reakcie a výkony. Auto mi tým pádom aj po výkonovej stránke úplne vyhovuje a pohon oboch náprav je na nezaplatenie pri jazde po lade alebo na snehu. Ešte sa pozrime na akumulátor. Ten je v tej verzii, čo mám od SK Innovation. To, ako Korea vyladila akumulátory aj BMS-ku, tak patrí podľa mňa k špičke. Auta aj po 200 000 km majú minimálne poklesy kapacity pre rozsah jazdenia od 100 do 0%. Ako ste videli aj moje minulé testy, tak aj po 300 DC UFC nabíjaní sa kapacita prakticky neznížila. Uvidíme, ako dopadne jesenný test. Odhlučnenie auta. Auto nemá bezrámové okna, má klasické okna. Všetky bočné sklá sú dvojité, lepené s akustickou fóliou. Karoséria je pod mnohými krytmi ešte dodatočne akusticky zaizolovaná. Akustický komfort je teda aj pri vysokých rýchlostiach výborný. Auto má integrované dátové služby. Čo sa týka aplikácie, tak veľmi vyladené napríklad vyhriatie, rozmrazenie alebo predchladenie auta. To sa robí na jeden klik. Čo sa týka servisu auta, tak do servisu, ako som spomínal, chodím každých 30 000 km. S týmto problém vôbec nemám, som rád, že sa teda kvapalina mení až po tých 200 000 km, tým pádom sa nepredražuje. S môjim servisom nemám problémy, len chvíľku som si na začiatku musel k ním hľadať cestu, ale už sa mi vždy snažia výzvu strety.
Ak mám teda Hyundai Ioniq 6 zhrnúť, trochu som sa bál karosérie sedán, malého kufra, ale po roku som s tým autom veľmi spokojný, je veľmi komfortné, plní mi všetky úlohy, na ktoré je určené, zvláda teda služobné, tak aj súkromné veci. Jeho klady sú teda maximálna efektivita a špičkové rýchle nabíjanie, komfort, luxusný priestor pre posádku vpredu aj vzadu. Najdôležitejšie je samozrejme cena auta. Ja som auto kúpil za 64 000 eur po zľave. Asi po 2 mesiacoch predajca reagoval na zlacnenie Tesly a začal ponúkať na auto zľavy 8 000 až 12 000 eur. Samozrejme s týmto nie som veľmi spokojný, lebo som zbytočne prišiel o veľa peňazí. Momentálne som naladený tak, že to auto si nechám čo najdlhšie. Nepotrebujem ho meniť po 2-3 rokoch. Ono ani veľmi nie začalo, lebo tú kombináciu efektivity a rýchlosti nabíjania nemá prakticky žiadne iné auto v tej triede. Týmto je 6 veľmi výnimočná. Auto teda s tým zastaralým infotainmentom teda určite nie je hodné ceny 60 a viac tisíc. Tu by bolo dobré, aby predajcovia tradičných automobiliek dávali ceny viac reálne a zákazník tam nemusel chodiť žobrať o zľavu. Kde môžem Ioniq 6 určite odporučiť, tak je kúpa jazdenky. Tým, že tak veľmi spadla cena, tak za cenu okolo 40 000 mi príde Ioniq 6 ako vynikajúca voľba. Technické prevedením je po hardwareovej stránke Ioniq 6 špičkové auto. Ak by sa výrobcovi podarilo venovať viac údržbe softveru a venoval by sa vylepšovaniu funkcií aj spätne, auto by si držalo krok s novými modelmi ešte dlho rokov. Ďakujem vám teda za pozornosť a dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, dajte mi prosím like a ak by vás ešte niečo zaujímalo, kľudne sa pýtajte v komentároch.